že co si nebereš ono do krabičky i telefon, až máme zakázané. Pane náš, tak ti děkujeme za dnešní den a prosíme tě, abys byl tady s námi, abys ty si to, pane, všechno řídil, abys nám dal moudrost, pane, aby jsme přijímali všechno to, co ty pro nás máš. Chválím tě a vyvyšuju tvoje svaté jméno, pane, protože bez tebe my nejsme nic. Tak ať je dnešní den, pane, ke tvé slávě. Děkuji ti, že jsi s námi a že jsi náš pán. Amen. Amen.
poprosíme zase naše detičky. Thank you.
Že ďakujeme ti za toto ráno a modlím sa, Pane, aby sme naozaj sa mohli dnes tak napojiť na teba, Pane, na tvoju prítomnosť, Pane Ježišu. Modlím sa, Duchu Svätý, za to, aby skutočne v našich srdciach horela túžba po tebe, Pane. Túžba po tvojom slove, Pane Ježišu. Túžba po tom, aby sme skutočne mohli žiť podľa tvojho slova, Pane. Ja si uvedomujem, že tento svet, Pane Ježišu, skutočne ide do zatratenia, Pane. Naozaj bez teba, Pane, nemôžeme mať život, Pane. A ti ďakujem za každého, kto prišiel na toto miesto, Pane. A modlím sa za to, aby naše srdcia, náš duch, Pane, naše uši, naše oči boli otvorené, Pane. Aby sme naozaj mohli, Pane, tak vstúpiť do tvojej prítomnosti, Pane Ježišu. Halleluja. Amen. Takže všetkých vítame ešte raz v mene Pána Ježiša Krista. Tento týždeň nás čaká veľmi veľa aktivít, veľmi preplnený program máme, takže potrebujeme modlitby, potrebujeme sa modliť jeden za druhého, aby sme to všetko zvládli. To dôležité je, že Boh je s nami. A On nám pomôže, aby sme všetko zvládli, aby sme všetko stihli, aby všetko bolo na Jeho slávu. Takže poďme na úvod, si pozrieme ten program, ktorý máme všetci v rukách. Vidíme, že v pondelok už presúvame aktivity s deťmi na 17. hodinu, pretože detský klub je do 17. a my fungujeme až po detskom klube. Takže všetky tie aktivity, ktoré máme spojené s deťmi, tak sa presúvajú až na 17. hodinu, takže v pondelok od 17. do 18. má biblickú hodinu, Adrika s deťmi na tomto mieste, tí, ktorí jej pomáhate, tak prídite, prosím. V utorok máme klasické stretnutie seniorov od 9. do 11. a Bible a písne, chvály s deťmi a tance a podobné máme takisto už od 17. Hej, nie ako sme zvykli od 15. ale od 17. V stredu má Adrika Husovú, počkajte, nie. Áno, má Husovú od 16. do 17. A samozrejme máme biblickú skupinku, kde budeme preberať dnešné kázanie. Vo štvrtok máme zborové modlitby s Jankou od 9. do 10.30 a od 17. sme opäť v Michalovie, kde máme modlitby v parku. Dobre, a teraz poďme k tomu, čo nás čaká mimo program. To znamená, vieme, že od pondelka začíname modlitby 24/7. Dnes máme zahajovací večer, to znamená, že máme stretávku v Emose na námestí, priamo v meste, bývalá predajňa Elektro. Tam budú prebiehať modlitby 24/7. A tí, ktorí chcete, tak môžete prísť na to miesto o 19:00, kde budeme mať úvodné chvály a úvodné modlitby. A vlastne v pondelok od 6:00 ráno sa začína modlitevný reťazec. Hej, takže o 6:00 sa budeme modliť nepretržite až do nedele, do konca dňa. Takže modlite sa, prosím, máme tam ešte nejaké voľné miesta. Ja tu mám pre tých ľudí, ktorí sa zúčastnili modlitieb, tak mám rozpis, aby ste vedeli, ktoré dni máte práve vy to svoje miesto na modlitbe. Dobre, to je jedna z aktivít. A ďalšou aktivitou je Deň mužov. Viete, že to býva každoročne, tento rok to je kvôli korone, trošku neskôr, ale máme Deň mužov v sobotu 12.9. od 10. Nie do 15.30, ako sa počítalo, ale bude to do 14.30. Pretože nám ešte vlastne budeme mať ďalší program a to budeme mať v hoteli Jana. Bude ustanovenie dôstojníčky Danielky a takisto vedenie z Holandska to bude v hoteli Jana, takže budeme mať slávnostné zhromaždenie od 15.30 nejaké 2 hodiny. Tam ste všetci srdečne zvaní, samozrejme, hej, bude
tam veľa hostí, veľa ľudí, ktorých poznáte z minulosti, takže prídite a verím, že to bude pre vás veľmi dobre. Ale samozrejme, ja chcem ešte poprosiť tých ľudí, s ktorými sme sa dohodli. V piatok budeme mať prípravu varenie gulášu, prípravu stolov a tak ďalej na Deň mužov. Takže prosím, tí, ktorí ste slúbili, že prídite, tak prídite, aby sme to mohli pripraviť. A potom, prosím vás, budeme sa musieť dohodnúť nejako, ako vyriešime to, že vlastne po tej sobote, keď bude nedeľná bohoslúžba, tak to tu bude vyzerať tak, ako pod Dní mužov. Takže potrebujeme to upratať. Neviem, kde si nájdeme ten čas, pretože máme vlastne ešte tú aktivitu v hoteli Jana, takže uvidíme. Ale keď, prosím vás, tak myslite na to a keď tak sa vrátime na toto miesto a dáme to všetko do poriadku, v tom najhoršom prípade to necháme proste tak, ako to bude. To znamená, že tu nebudú takto stoly, ale budú rozložené, teda nie takto stoličky, ale rozložené stoly, aby tu mohli chlapi aj obedovať. Takže uvidíme. Uvidím, lebo hovorím, čas nás tlačí a neviem, či tam nájdeme priestor na upratovanie. Ale uvidíme. Budeme spolu rozmýšľať a keď tak sa dohodneme priamo tam v hoteli Jana. Dobre, že ako to spravíme? Dobre, samozrejme pokračujeme v čítaní Biblie, tí, ktorí čítate spolu s nami. A vo vnútri máme článok od Joyce Meyer, ktorý je veľmi dobrý, pretože viete, najdôležitejšie je to, keď čítame články, vyučovania a tak ďalej od niekoho, kto sa naozaj stretol s Bohom. Pretože, viete, teológia nám veľmi veľa nedá, keď to je bez ducha. Ale keď naozaj nám rozpráva o Bohu niekto, kto sa s ním stretol, tak vtedy sa stretneme s Bohom aj my. A ja verím, že práve táto naša sestra sa stretla s Bohom, pretože ako čítam, ako ona rozpráva o láske k Bohu a tak ďalej, tak takto môže rozprávať iba človek, ktorý naozaj zažil dotyk Božej lásky. Myslím, že k informáciám to je všetko. Môžeme sa pomodliť, prosím, povstaňme na úvod a potom vstúpime do chvály. Oče, takže my ti ďakujeme za tento čas, za toto miesto a ďakujeme za celý tento týždeň, ktorý nás čaká z tvojej milosti, Pane. Všetko vydávame do tvojich mocných rúk, Pane. Nechceme podliehať žiadnemu stresu, žiadnemu tlaku. Všetko dávame tebe, vieme, že ty si zvrchovaný Boh a ty to spravíš najlepšie, ako sa dá, Pane. Dnes ťa prosíme o to, aby sa dotýkal nás všetkých, pretože bez teba sme nič, bez teba sme iba hlina. Ale potrebujeme, aby tvoj duch sa dotýkal nás, aby sme naozaj žili ten život, o ktorom hovorí Biblia. A ťa prosím, aby slovo Božie prenikalo hlboko do špikov kosti, aby rozdeľovalo ducha a dušu, aby sme porozumeli tomu, že ty, Bože, si skutočne stvoriteľ. Haleluja. V mene Ježiša, amen. Krásu, co dává mi to.
Naozaj to miesto v našom srdci bolo naozaj miestom pre Teba, Páne. Tak jednaj s našim vnútrom, Páne Ježišu, aby sme naozaj, Páne Ježišu, mohli ísť ďalej a ďalej za Tebou, Páne.
Čokoľvek sa deje, vieme, že ty stále zostávaš tým istým veľkým Bohom. Dávať ľuďom nádej a
pokúšať sa vzniečiť oheň tam, kde zhasol. Chcem byť tvojim telom, nástrojom a zvierou, kráčať cez deň každý. Chcem dýchať tvoju vôňu a žiť pre tvoje meno, učiniť ťa vzácný. Chcem byť tvojim hlasom, Ježiš. Chcem byť tvojim hlasom a v temnom svete svietiť, šíriť tvoju spásu. Dávať ľuďom nádej a pokúšať sa vznietiť oheň tam, kde zhasol. Chcem byť tvojim telom, nástrojom a zvierou, kráčať cez deň každý. Chcem dýchať tvoju vôňu a žiť pre tvoje meno, učiniť ťa vzácný. Žiť život spravodlivý, nech som ja skutky živý, nech svoj čas nepremrhám, kým tvoja milosť trvá, no na to všetko túžim a jednu vec si žiadam, žiť v dome Hospodina, tak veľa ako sa dá. Svoj čas
Mnohí skutočne si neuvedomujeme, Pane, že stojíme pred tým najvyšším kráľom a pánom. A ja ti ďakujem za mojich bratov, za moje sestry, ktoré sú tu dnešný deň. Ja verím, že pre nás máš dnešný deň pripravené svoje slovo pre každého z nás, Pane. Verím, že neodídeme prázdni z tohto miesta, Pane. Ale Tvoje slovo vykoná to, na čo ho posielaš, Pane. Tak hovorí Tvoje písmo, že nikdy sa nevráti prázdne, Pane. Tak ťa prosím, aby Tvoje slovo sa mohlo, Pane. Aby sme Ti dovolili, Pane, to, aby sa zakorenilo, Pane, do našich srdc, Pane. Haleluja, Ježiš. Haleluja. Len Ty sám si jediný, odpúšťaš.
Svätý Boh, Pán. A chceme ti aj dnes ďakovať za to, že si a za to, že sa nám dal poznať, Svätý, Svätý, Svätý. Ty si jediný Boh a tebe patrí všetka sláva, všetka moc. Nie nám.
Takže ešte raz vám prajem pokoj, šalom všetkým. Verím, že budeme mať veľmi dobrý čas, pretože ten najlepší čas na tejto zemi je strávený čas v prítomnosti nášho Boha. Viete, môžeme, samozrejme môžeme, pretože sme slobodní ľudia, môžeme povedať, ale Alvin, ja sa lepšie cítim, keď pozerám zápas Juventus Inter Milano. Alebo Alvin, ja sa lepšie cítim, keď som na koncerte AC/DC. Hej? Môžeme povedať čokoľvek a skutočne to môžeme emotívne možno tak aj prežívať, ale pravda je to, že najlepšie je v prítomnosti Boha. To je pravda. A našou úlohou je hľadať to a nájsť to. Hej, dnes budeme rozprávať, alebo centrom toho, o čom budeme rozprávať, je to, že si musíme uvedomiť, že bez Boha nemáme život. Možno tomu nerozumieme úplne, hej, pretože my môžeme povedať, že Albin, ale veď môj sused, to je taký toto a toto a žije. A má sa dokonca lepšie ako ja. Má lepšie auto, chodia na dovolenky. Tak kto má ten život? Hej? A práve dnes budeme o tom rozprávať, aby sme porozumeli, čo to je život s Bohom. Pretože vieme, že keď rozprávame o živote, tak samozrejme začneme slovami na počiatku. Na počiatku stvoril Boh. Hej, a poznáme celý ten príbeh, ako Boh tvoril. A potom na to miesto, ktoré Boh stvoril a pripravil, tak tam postavil človeka. A ten človek mal život. A ten život bol skutočný život. Hej? Predstavte si, že ten skutočný život bol v záhrade Eden medzi tými stromami, keď Boh hovorí, pomenuj všetky zvieratá, rob toto a toto. To bol skutočný život, ktorý mal Adam darovaný od Boha. Avšak, samozrejme, neskôr čítame, čo sa stalo. Adam s Evou jedli zo zakázaného stromu. A vieme, že je napísané, že ze stromu poznání dobrého a zlého však nejesť, v den, kdyby z neho pojedl, propadneš smrti. Pozrite, zrazu sme v tej istej situácii, o ktorej som vám hovoril na začiatku, aby akej smrti to prepadol Adam, veď on odchádza zo záhrady Eden po vlastných nohách a stále žije. Čo to je za smrť? O čom to tu slovo Božie vlastne hovorí? Bratia, sestry, poviem vám jednu vec. Boh pripravil pre teba a pre mňa takú nádhernú záhradu Eden s nádherným ovocím, so zvieratami, s nádhernou prírodou, ktorú si dokážeme užiť, ženimbro, máme radi prechádzky prírodou. Hej! Boh nás postavil do takejto záhrady. A to je život. Ale po tom, keď prišiel hriech do života Adama a Evy, zrazu tento pár prepadol smrti. Aká to je smrť? Tá smrť je to, že sme oddelení od Boha. Nie sme na tom mieste, kde nás Boh chce mať. Ale sme proste na inom mieste. Viete, prečo Biblia nazýva tých ľudí, ktorí žijú bez Boha, že sú mŕtvi? No pretože nemajú úlohu, nemajú miesto v Božom kráľovstve. Viete, uvedomte si, že
že my na jednej strane, áno, dnes je taký svet, že hovoríme, sme slobodní a my si budeme robiť, čo chceme. A my vieme najlepšie a nikto nám nebude rozkazovať, hej? Teraz to vládne v tomto svete, takýto postoj ľudí. Ale my si musíme uvedomiť, bratia, jednu vec. Bez Boha život nemáme. Povedz mi, dokážeš niekomu dať život? Boh jediný dáva život. A viete, čo my nazývame životom? Ty si myslíš, že to je život? Vieš, to sú naše teórie. My máme teóriu, že vesmír je nekonečný. Ale kto môže tú teóriu potvrdiť? Je to teória. My máme teóriu, že život je to, že sa ráno zobudíš, naraňajkuješ sa, dáš si kafe, potom sa porozprávaš so svojím manželom, manželkou a máte dobrý čas a potom idete do práce a vrátite sa a my povieme, to je môj život. To nie je pravda. To nie je život, o ktorom hovorí Biblia. Život s Bohom je niečo úplne iné, bratia a sestry. A tvojou a mojou úlohou je tohto života sa dotýkať a tento život žiť. Život s Bohom, život v Bohu. Možno zatiaľ nerozumieme, ale vytrvajme, prosím. Vytrvajme a ja verím, že Boh sa bude dotýkať našich srdc a porozumieme, čo to je vlastne život s Bohom, páni, bratia a sestry. Ideme na ďalší veršík. Protože sourozence spojuje krev a telo, i on se stal jedným z nich, aby svou smrti zbavil moci toho, kto smrti vládne, totiž ďábla. A aby tak vysvobodil ty, kto byli strachem všech smrti, držení po celý život v otroctví. Bratia a sestry, život bez Boha je život v strachu. Život s Bohom je život bez strachu. Pozrite sa, Adam s Evou boli vyhnaní z raja a vieme, že sa narodil Kain, narodil sa Abel a prišla prvá vražda. Hej? A čítame a potom tej smrti nasleduje už veľa, veľa, veľa a práve o tom to hovorí tento verš. Od tej doby sú ľudia držaní v otroctve strachu zo smrti. Rozumíte, to je rozdiel medzi životom Božím a životom, ktorý my nazývame, že to je život. Náš život je strach. Náš život, povedzte mi, prečo robíme všetko to, čo robíme? Prečo chodíme do práce? No lebo sa bojíme, že zomrieme, nebudeme mať čo jesť. Prečo si staváme domy? Pretože sa bojíme, že zmokneme. Prečo jeme ovocie? Pretože sa bojíme, že ochorieme. Prečo robíme to, pretože sa bojíme. Prečo rýchle si vyberáme školu, akú školu budeme mať, pretože sa bojíme, že budeme nezamestnaní a že budeme chudí. Celý náš život je predkaný strachom. Čo s nami bude? Ale život s Bohom, bratia a sestry, neobsahuje strach. Premýšľali ste niekedy o tom, alebo nad tým, ako žil Adam s Evou predtým, než prišiel hriech? Myslíte si, že sa obávali nejakej smrti? Nie. Chápite, oni nevedeli, presne tak. Oni nevedeli o nejakej chorobe. Oni nevedeli o nejakom hlade. Oni nevedeli o týchto veciach, pretože boli v prítomnosti života. A Boh chce toto, bratia a sestry. Aby sme my nežili v strachu. Ale aby sme žili ako synovia a dcery živého Boha. Aby sme sa nebáli, čo s nami bude. Čo sa stane. Ale aby sme dôverovali Bohu,
že sme v tých najlepších rukách. Viete, my veľakrát nerozumieme tomu ani, čo to je vlastne smrť. Nerozumieme tomu ani, kto je Ježiš. A potrebujeme, prečo sa potrebujeme o tých veciach rozprávať? Potrebujeme hľadať, potrebujeme sa modliť, potrebujeme si užívať jednoducho prítomnosť Božiu. Nie teológiu. Pozor, bratia a sestry, teológia nás nenaučí, čo to je vzťah s Bohom. Teológia je náhrada akoby skutočného vzťahu s Bohom. Chápeš? A ja si uvedomím dokonca, viete čo? Že veľa, veľa ľudí, veľa bratov, sestier sa snaží žiť nie z lásky z Boha, ale snažíme sa žiť zo zákona, ale z takého miernejšieho zákona. Hej, pretože naučili sme sa na teológii, že akože nikto nemôže naplniť zákon, hej, že to je ťažké, že sa to nedá, tak my sme si vytvorili svoj vlastný zákon. Taký jemnejší. Hej? Taký, vieš, ako nemôže sa hádať, to je náš zákon, nemôže sa hádať, ale keď je už toho veľmi veľa, tak vtedy áno. Môžeš ísť do zboru, ale keď máš nejakú prekážku, tak nemusíš. Modli sa, ale tak, aby si bol vyspatý do roboty. Rozumiete, že my sme si dali nejaké pravidlá, ja nechcem, aby sme žili pod zákonom. Žiadny zákon nie je dobrý. Uvedom si, že buď žijeme pod zákonom, alebo žijeme pod milosťou. Zákon a milosť sú dve rôzne veci. Nemôžeš povedať, že žiješ pod milostivým zákonom. Nie. Žijeme buď pod milosťou, alebo žijeme pod zákonom, bratia, sestry. A radostná zväz, neviete čo? Že my nemusíme žiť pod zákonom. My máme milosť a my žijeme s našim Bohom a môžeme prežívať radosť každý deň. Uvedom si hlavne jednu vec. Prečo si ty a ja svätý a čistý? Pretože si niečo spravil? Nie. Pretože niečo spravil Ježiš Kristus. Preto sme žili. Prečo nás čaká život večný? Pretože sme niečo spravili? Nie, pretože Ježiš to za nás vydobil. Prečo nemusíme žiť už pod nadvládou strachu? Pretože Ježiš niečo spravil. Pretože Ježiš ťa oslobodil. Rozumieš, ako náhle príde strach na tú sestru? Ty môžeš povedať, ale ja nežijem pod strachom. Ja vo svojom Bohu preskočím každý múr. Čokoľvek príde, ty môžeš povedať, ja to vo svojom Bohu zvládnem. Pretože môj Boh je väčší, ako je ten strach, ktorý prichádza. Ježiš mu odpovedel. Ja som tá cesta, pravda i život. Nikto neprichádza k Otci, než skrze mne. Viete, aj toto sme si my vyložili veľmi zaujímavé. Takže čo myslí Ježiš tým, že on je cesta? No, aby to je, že cesta Ježiš, tak to znamená, že to je určitý súbor nariadení, ktorý, keď sa budeš držať, tak sa dostaneš do neba. To je naše vysvetlenie cesty. Bratia a sestry, v prvom rade si uvedomme jednu vec. Tá cesta, ako sme ju teraz nazvali, je veľmi zložitá. Pretože pozri sa, keď sa začneme rozprávať s druhými kresťanmi, tak oni povedia, no, Albin. Ale vy nedodržiavate sobotu. Takže po tej ceste sa nedostaneš do neba. O, Albin, pozor. Pozor. Pretože vy ste boli pokrstení ako maličké deti. A to nemôžete. Vy musíte byť pokrstení až v nejakom veku. A druhý povie, nie. Ty máš byť pokrstený ako malé bábätko a vtedy to platí. A zrazu zistíme,
že tá cesta, ktorá mala byť jednoduchá, na ktorej nikto nezablúdi, je napísané, tak zistíme, že všetci blúdime. A čo teraz? Čo? Kadiaľ? Tá cesta nie je súbor nariadení. Čo tam je napísané? Kto je cesta? Ježiš. Ježiš ako osoba je cesta. A ty keď prídeš k Ježišovi, on ťa chytí za ruku a on ťa zoberie po tej ceste. A každé ráno ťa bude brať po tej ceste. Poď, Alvin, poď. Poď, dnes ideme tadiaľto. Poď, Alvin, poď, ideme tadiaľto. Nie je to najlepšia ukážka, ako zobrať niekoho a ukázať mu tú cestu? A vtedy nezabúdi nikto, bratia, sestry. Keď všetci pôjdeme s Ježišom Kristom, tak nezabúdi. A nikto nezabúdi. My musíme učiť ľudí, bratia, sestry, k tomu, že sa majú plne odovzdať Ježišovi Kristovi. Nie nám. Nie nám sme spievali. Viete, my chceme priniesť niekoho ku Kristovi, ale chceme, aby bol trošku závislý na nás. Tak, pýtaj sa ma, ja ti poviem. A chceme byť akoby v očiach toho človeka, viete, trošku taký, ako áno, ty si úžasný, ty si šikovný kresťan. Ale uvedomte si, že našou úlohou je zoznámiť každého človeka so živým Bohom. A keď tohto živého Boha bude poznať každý jeden z nás, nikdy nezabúdime. Nikdy nebudeme smutní. Nikdy nebudeme sklamaní. Prečo? Pretože budeme priamo so živým Bohom. Zamerajme sa, prosím, na to, aby náš život bol v Kristovi Ježišovi. Aby náš život nebol v našich rukách. Viete, my si stále nechávame nejaké zadné dvierka. Áno, Albin, dávam všetko Ježišovi, ale túto časť svojho života si chcem ja nejako viesť. Chcem to ja korigovať. Chcem to ja riadiť. Tieto veci, ktoré si nechávame v živote, práve tieto veci spôsobujú to, že nedokážeme byť v blízkosti nášho úžasného Boha. On je cesta, pravda i život. Život nie je teória. Život je byť s Bohom. Viete, život mal Adam s Evou vtedy, keď boli v záhrade Eden. Viete, my môžeme povedať, ale my všetci žijeme, Alvin. Áno, ja viem, žijú všetci, aj neveriaci žijú. Ale Boh hovorí o živote, o prítomnosti Božej. A to nie je zložité. Viete, hlavne, pozrite, keď sa pozriete, my sme veľakrát spravili, alebo častokrát robíme z kresťanstva ťažkú teologickú úlohu. To znamená, že keď niekto príde k Ježišovi, tak my mu povieme, no, tak teraz ťa čaká veľa práce. Teraz budeš študovať všetky veci a 5 rokov minimálne budeš študovať. A keď nevieš čítať, najprv sa musíš naučiť čítať, aby si spoznal pravdu. Nie. Pravda je Ježiš Kristus. Pravda nie je učenie. Pravda je Ježiš Kristus. Cesta je Ježiš Kristus. Život je Ježiš Kristus. Haleluja. Preto to je také jednoduché. Preto pozrite sa, keď príde malé dieťatko, príde a povie, ja verím Ježiša Krista. Nemusíme mu povedať, no ale počkaj, ty musíš počkať, kým budeš trošku starší, aby sa naučilo celú tú teológiu. Nie. Tým maličkým patrí Božie kráľovstvo. Poď, dieťatko, poď. Ježiš ich bral na ruky a ženal ich všetky. Pretože oni sa nestarajú, oni prídu a oni povedia, ja chcem byť pri Ježišovi, ja chcem byť pri Ježišovi. A kam ideš? Tam, kam ide Ježiš, tam ide Maria. A čo hovoríš? Tá, čo hovorí Ježiš, hovorí Maria. Chápeš, to je naša viera. Čistá a jednoduchá. Nič zložité. Viete, my chceme robiť všetky veci,
chceme robiť, ako robí tento svet. Pamätáte si ešte kázanie o babylonskej veži a teda, Pozrite, či to tak nie je? My chceme, aby naši kazatelia mali aspoň dve vysoké školy. A vtedy povieme, tak bratře, to byla přednáška. Opravdu hluboká. Bratře, sestro, keď rozprávame o Bohu, je jediný cieľ stretnúť sa s Bohom. To je jediný cieľ. Nič iné. Nemusíš vedieť históriu, nemusíš vedieť názvy špeciálne, nemusíš vedieť, kde to je presne napísané. Jediné, čo máš vedieť, poznať živého Boha. Osobne. Viete, keď príde, viete, teraz, keď bola korona, začiatok, tak bol veľký stres, že je to koniec sveta, A teraz ľudia budú na základe čoho ochránení? Na základe teológie. Buď veríš, že Boh ťa ochráni, alebo nie. Iná vec nás nezachráni. Jedine istota spasenia. Ideme ďalej, lebo vidím, že ste unavení. To, ako hovoríme o tom, že my si myslíme, že Ježiš je učenie, že cesta, pravda a tieto veci sú učenie. Pozri, my si myslíme, že smrť, čo je smrť, bratia a sestry? Keď čítame zjavenie Jánove 20.14, tak čítame, že pak smrť i jej říše byli uvržený do hořícího jezera, to je druhá smrť, hořící jezero. Kto je smrť? Smrť je osoba. Smrť nie je, my si predstavujeme, že to je hmla. Alebo čo to je? Viete, pozrite dokonca ľudia, povedzte mi, ako ľudia znázorňujú smrť, keď pozeráme nejaký film. Kostlivce. Presne tak. Prichádza kostlivec. Jo, s kosou, presne tak. Pozrite sa, keď prídu rany, ktoré sú opísané v zjavení, akým spôsobom sú opísané v Biblii? Že čo sa príde? Kto príde? Jasci. A prinesú tie pohromy. Alebo oni len tak spadnú z neba tie pohromy. Je napísané, že prídu. Prídu a budú prinášať všetky tie pohromy práve títo jasci. A pozrite sa, je napísané, pak smrť ako osoba a jej ríša smrti. Čo je ríša smrti podľa vás? Kto je v tejto ríši smrti? Kto je v ríši Božej? Anieli. My ľudia. Hej? Sme v ríši Božej. A v ríši smrti je kto? Choroby, prekliatie, vražda. Démoni. Všetko, z čoho prichádza strach. Hej? Niekto sa tak zlakne, že zomrie. To je všetko ríša mŕtvych. No, a teraz si uvedomme, bratia, sestry. Náš Boh je osoba. Prečo sa tvárime, ako keby bol Boh? Nejaká náuka v knihe. Boh je osoba. Viete, keď spievame, tak nespievame hmle. Spievame konkrétne Bohu, ktorý dáva život. Bohu, ktorý dáva život. Sľubuje im svobodu, ale sami sú služebníky záhuby. Co se človeka zmocní, tým je zotročený. Čo je žiť v slobode? Pozrite sa, ako to robíme my chybne. My sa dáme pod nejaké učenie, obhajujeme sa učením a povieme ostatným ľuďom, že poďte uvidíte, ako vám bude dobre. A
teraz prídu tí ľudia a my im povieme, vieš čo, ale musíš prestať fajčiť. A vieš čo, musíte mať svadbu s manželkou. A vieš čo, musíš začať chodiť do práce. A vieš čo, musíš toto. A musíš toto. Ale veď ty si hovoríš, že to bude ľahké. A ty mi tu hovoríš nariadenia, ktoré mám splniť za chvíľočku a ako? Ja to radšej nechcem. Bratia, sestry, keď sa ľudia stretnú so živým Bohom, tak oni povedia, moja drahá, musíme mať svadbu. Pretože môj Boh ma presvedčil. A pôjdeme obidvaja do práce. Poď, aby sme mohli prispievať do zbierok. Poď, potrebujeme podporiť Božie kráľovstvo. Poď, moja milá. Chápete, aké to je jednoduché? My chceme niečo učiť ľudí a trvá to 10 ročia a tí ľudia napriek tomu nie sú zmenení a nerobíme to, čo od nás Boh chce. My máme predstaviť živého Boha ľuďom. Viete, prečo? Premýšľali ste nad tým, že prečo boli ľudia ochotní položiť život? Kvôli učeniu? Kvôli učeniu alebo kvôli tomu, že sa stretli so živým Bohom? Kvôli tomu, že sa stretli so živým Bohom. Preto boli ochotní trpieť. Preto bol Jan Hus schopný spievať na hranici. Pretože vedel, že s ním je jeho Pán. To nebolo učenie. Ktoré učenie ti pomôže v tom, aby si spieval v ohni? Ale Boh ti pomôže. Tak, ako pomohol aj Danielovi a ostatným. Tento posledný slajd mi robí problémy. Toto je posolstvo na záver pre všetkých nás, bratia a sestry. A toto platí pre teba a pre mňa. Toto platí pre teba a pre mňa. List Rimanom 8.1.12 hovorí. Nyní však není žiadneho odsúdení pro ty, kteří sú v Kristu Ježíši. Neboť zákon ducha, ktorý vede k životu v Kristu Ježíši, osvobodil tě od zákona, hříchu a smrti. Čo nás oslobodilo od zákona, hriechu a smrti? To, že jsme v Kristu Ježíši. Nič iné nepotrebujeme hľadať. Keď jsme v Kristu Ježíši, máme všetko. Čokoľvek prežíváš, ak si v Kristovi Ježišovi, vieš, že On je víťaz. A ty spolu s ním. Haleluja. Môžeme povstať, sestry, bratia. Oče, my ti chceme ďakovať za to, že ty si Boh, ktorý nerobíš komplikované teológie. Ale ty si Boh, ktorý dávaš proste život. A my chceme a túžime žiť ten život, o ktorom hovorí Tvoje slovo, Pane. Nechceme sa snažiť naplniť niečo, čo sa naplniť nedá. Nechceme používať nejaký lepší, slabší, mekší zákon. Nechceme žiť zo zákona a pod zákonom. To, čo chceme, je dotýkať sa ťa, Bože. Vedieť, že keď sme na modlitbách, vedieť, že si s nami. Vedieť, že keď prichádzame do zhromaždenia, že k nám budeš prehovárať slova, ktoré nám dávajú život. Nechceme náboženstvo, Pane. Nechceme chodiť do cirkvi, pretože musíme. Chceme byť v Tvojej prítomnosti preto, že ťa milujeme, Oče. Preto ťa prosím, Duchu Svätý, naplň nás všetkých, naplň nás, prosím, a pomôž nám žiť víťazný život. Deň čo deň, chceme kráčať so vstýčeným práporom kráľovstva Božieho.
mocnom a nádhernom mene Ježiš sa modlíme. Amen. Poprosím nejakú sestru, ja vlastne, nejakú sestru, aby spravila zbierku potom, po tejto chvále. Môžete aj teraz, keď viete, kto chce robiť zbierku, tak môžete aj teraz. Spievam žalmy chvál, môj Pán, spievam žalmy chvál, môj Pán, lebo predivné a sveté meno má. Môj Pán, spievam žalmy chvál. Môj Pán, lebo predivné a sveté meno máš. Tebe spievam žalmy chvál. Spievam žalmy chvál.
Pane, žehnáme našej sestričke, žehnáme jej, Pane Ježišovi, naozaj bola mocne požehnaná, Pane. A prosíme o to, Pane, aby naozaj vždy ťa milovala, vždy ťa nasledovala, Pane. Žehnáme aj jej rodine, Pane. Ďakujeme ti, že je tu s nami. Ďakujeme ti, že je ťa prijala do svojho života ako Pána Spasiteľa. A ďakujeme ti aj za jej krásny veru, Pane. Amen. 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 Keď tak potom ešte môžeme ostatní zablahoželať, dobre, je pri stole a tak, ale na záver ešte poprosíme, dáme požehnanie, hej, tak môžeme všetci povstať a je to požehnanie z listu Židom, tak ako som vám hovoril už minule, a ja vám žehnám, aby ste boli osvietení. Žehnám vám, aby ste ochutnali nebeského daru. Žehnám vám, aby ste sa stali účastnými Svätého Ducha. Žehnám vám, aby ste ochutnali dobré slovo Božie. A žehnám vám, aby ste ochutnali rôzne moci budúceho veku. V mocnom mene Ježiš. Amen. Amen.